A, už to ide. Už kamoru vypnem, vnútri sa natáča. Dobrý. Môžeme ešte ilustračný záber si spraviť, či... Ilustračný? Áno. Hej, iba tak, ak si zájde do tohoto. Hej, teraz pred pojednávaním, ďakujem. A vypneme všetko. Áno. Pán sudca, moje meno je Martin Daňo. Neviem, či on dneska predniesie návrh na to, že by som bol tiež prizvaný v konaní ako svedok. Navrhol tam poškodený, ale som vás nevolal ako svedok. Dobre, že iba... Či môže... Potrebné, lebo v podstate není predmetom tie videá nejaké, čo by ste na tom tu vysiel, len v podstate, kde pán Lásky ohľadne toho rozhovoru. No, viete, lebo... Čo som videl, čo vysvetoval, a možno, že tu predniesie nejaký návrh, lebo som videl u advokáta nejaký návrh, že by sa mal súd zaoberať ako aj dušeným stavom tých osob, že ona tu predniesie asi, ja neviem, čo tam má, že ja môžem byť svedkom vlastne, čo taký generál Zaďko pacha, a keď už začalo pojednávanie, by som upozornil, že už natáčajú nás tu. Ja som pekne vypol kamery, slušne, na začiatku, oni sa ani neopýtali. Daňo. Lebo keď budem ako svedok, že či môžem tu byť, bo tom vnútri, keď budem ako svedok náhodou, že či rozhodnete. Dobre. Doktor Kavický. Tu nechal diktafón potom, ne? Dobre. To ja som nezrnul ako svedkáš. Nepovažujem to za potrebné v tejto veci. Keď tam boli aj tie videá, tak ďalej, tak to je možné, ale vzhľadom na to, že sa to týka toho rozhovoru, to je vlastne tak. Ktorá bola prednesená obžalobou a vyjadrovali sa veci obžalovali, vyjadrovali sa
poškodení, kto bol vypočutý, magister Poliačík, doktor Zaďkov a tiež doktor Osusky bol vypočutý. Taktiež bol predatý záznam. Záznam rozhovoru prednáteného slobodnom vysielači. Keďže tam boli ďalšie návrhy, súdca rozhodol, že nález doplnil svoj posudok. V tom zmysle, že prepísal celý rozhovor, celú teda reláciu v časti, ktorá sa týkala obžalovaného Jana Krdača, ktorá bola takto doložená do spisu. Priznal, že užíva drogy, tvrdé drogy.
ako heroin, marihuana, iné. A preto je otázne, či takáto osoba, mimochodom účelovo vybraná prokurátorom, či svedkom poškodeným zaďkom, či takáto osoba môže vystupovať ako dôveryhodný svedok tejto veci. No a potom som namietal ešte prepis zvukovej náhrávky, ktorý sudca nariadil vykonať uznesením zo dňa 25.4.2019 prostredníctvom kriminalisticko-expertizného ústavu vo forme znaleckého posudku. Napokon taký dôkaz by mal spracovať nezávislý znalec a nie kriminalisticko-expertizný ústav, nakoľko tento ústav nemôže v tomto trestnom stíhaní vystupovať nezaujato, lebo je príslušný policajnému zboru, ktorý má stíhať. Tuto je to písomne, prosím sa založiť to. Podávek som obžalovaný prednesol návrh, ktorý je položený písomne do spisu. Navrhuje preskúmanie duševného stavu svedkov poškodených doktora Zaďka, magistra Poliačika. Doktora Zaďka z dôvodu vzhľadom na jeho množstvo hodnosti a titulov, ako aj jeho činnosti. Mám pochybnosti o reálnom vnímaní reality. Môže poskytovať skreslené. Môže skreslenie vnímať udalosti. Prečo vlastne? Zamietli, vy ste tým... Zle, že vás pozná viac a vyššie na dvané osoby. Dobre, dáme to tam, tak si nám vypočuť svetka Martina. Nevyhoval kvôli tomu, že už to navrhoval doktor Zaďko tam. Ja, tak dobre. Ale to dáme to tu a rozhodneme. Dobre, tak potom spraví to tak. Taktiež namietam. Znalecký posudok. Kriminalistické experty na ústavu. Tento ústav. Nepovažujem za nezávislý, respektíve znalec, ktorý vypracuje takýto posud, by mal byť nezávislý. Kúzne sa nepočal. Sú návrhy na návrhy obžalovaného na doplnenie dokazovania odmieta. Počujte si dôvod. Čo sa týka skúmania duševného stavu svedkov, na to nie je absolútne žiadny dôvod. A takéto veci sa robia v tom prípade naozaj, keď je zrejme už pripraveného konania, že osoba by mohla byť či už nejak mentálne retardovaná, alebo naozaj tá hranica ich, keby som povedal, by bolo na takej hranici, že by mohli byť naozaj pochybnosti o tom, či dokáže tá osoba vypovedať, či už pravdivo, alebo vôbec, či dokáže reálne vypovedať, ale samozrejme, neviem, či to mám brať ako vtip vašej strany, ale dokázané. Súd nevidí tu absolútne žiadny dôvod. No, pán sudca. Moment, ešte som neskončil. Toto nie sú dôvody na to, aby súd vôbec prešetroval tú duševnú stavu poslanca, doktora Zaďka, tu nevidím v podstate na to absolútne dôvod. Ja rozumiem, že im chcete nejako škodiť. Neškodiť. Podľa možnosti čo najviac, ale nie v tomto konaní, a hovorím, nie je dôvod na vyšetrenie duševného stavu poškodených, hovorím, toto sa robí veľmi výnimočne, len takmer vôbec, ale v tých prípadoch, ktorým hovorím,
keby tak mohlo ísť nejakú retardáciu alebo niečo podobné, vtedy sa dáva robiť duševný stav. Ale v tomto prípade sme som k tomu skončil. Čo sa týka doktora Martina Dania, to sú tiež nevinné vypočutie, už vás navrhoval doktor Zaďko. Súd podľa mňa teda, súd má za to, že jednak by sa to otvoril nejaký ďalší prípad, ktorý v podstate nesúvislo s touto vecou. Ja rozumiem, že vytočíte spolu videa, že sa týka Oxfordovej revolúcie, ale toto sa jednoducho týka len rozhovoru obžalovaného v slovenskom vysielači a toho presne, čo tam povie. Aj to je širší kontext, viete, ako širší kontext toho, lebo tak, ako bola pre pár viet povedaných, potom je celá nahrávka, ale keď povieme do širšieho kontextu, tak zistíme, že asi čo, o čo tu ide, o tom celom prípade, lebo to je, čo sa neskúpilo. Dobre, čo sa týka znalca, sú nevidí dôvod, aby menej znalec, alebo by to vypracoval nejaký nezávislý znalec. No tak. Jedna kriminalistické expertízy ústavno by znalecké posudky ďaleko zložitejšie a závažnejšie výsledky, než je len prepis nahrávky, hovoreného slova do písaného. To myslím, že by mal zvládnuť kriminalistické expertízy ústavno. No ale nie je to zvládnutie. Nie, ako to sa určite vám to ukáže, že to nebolo zvládnutie. Dobre, však budeme ten dôkaz preberať, takže súd všetky tieto návrhy odmietol a budú vypočutí na dnešnom teda pojednávanie len svedkov a svedok poškodí neotopriksy. A svedok Pavol Šedivý a taktiež bude oboznámený znalecký posudok. Vy tu hovoríte, že čo sa ale týka... Ale tu nie je polemika, čo sa týka, tu rozhoduje súd proste, čo sa týka návrhu na vykonanie dokázania, bez nejakej možnosti opravného prostriedku, bez nejakej možnosti námietok. Samozrejme, v prípade, ak budete odsúdení, hovorím, ak budete odsúdení, tak môžete tieto okolnosti dať do odvolania, že súd vám nevyhovel, vaše návrhu na dokazovanie, ale v podstate v tomto konaní to nie je žiadna možnosť. No ale vy ste sa nevyjadrili. Ani sa nemusím, lebo to nie je rozhodnutie ani písomné, takéto rozhodnutie plne stačí a bude to popísané aj v rozhodnutí súdu, prečo som nevyhovel. To znamená, pôjdeme ďalej, budú vypočutí svedkovia, preto mi najprv vás poučím svedkovia, musí sa dostaviť a vypovedať na súd o tom, čo máme známe o trestnom čine, o páchateľovi alebo o okolnostiach dôležitých pre trestné konanie. Právo dobrý vypovedať máte len vtedy, ak by ste bola osoba podpovedať pastoračnou starostlivosťou, alebo by ste boli viazaní povinnosťou mlčanlivosti. Taktiež, ak ste príbuzní obvinenia v priamom rade, je obsúdený v svete o svoj manžela, druh máte právo dobrý vypovedať. Taktiež, ak by hrozilo vám alebo vám blízkej osobe nebezpečenstvo trestného stíhania, máte právo dobrý vypovedať. Neoprávnené do proti výpovede, že postihnutia na poriadkovú pokutu. V prípade obavy ohľadne vašu osobu máte právo neuvádzať svoje osobné údaje, taktiež máte vlastne teda povinný vypovedať právo umyslieť im zamlčanie trestné, ak iného živého obvinenia z trestného činu úmysle prihodím o trestné stíhanie. Máte ďalej na záver právo do svojich písomných poznámok a na záver máte právo na svedočenie ako náhradné nevyhnuté vydatko a účelné mzdy alebo iného pravidelného príjmu, čo musíte uplatniť do trojných poslov výsluchu a vypisujú do 15 dní a uplatnenia náhradné. Vás za nás nakoniec, až po vypočutí svedkov. Takže najprv poďte svedok poškodený otobrísi a svedok Pavol Šedivý, choďte na chodbu, zavolám vás po vypočutí svedka. Prestupnú svedok. Máte nejaký titul, pán? Som to inžinier. Inžinier, bol nemáte to? Nemám občiansko. Inžinier, otobrísi. Otoží sa na podľa občianského preukázu. Pán sa tu poškodený, porozumel ste poučeniu? Áno, porozumel. Ste nejakom príbuzenskom poučeniu? Nie, som. Budete vypovedať? Budem. Dobre, zložite prísahu, opakujte po mne. Prísahám na svoju čest a svedomie. Prísahám na svoju čest a svedomie. Že budem vypovedať pravdu. Budem vypovedať pravdu. Čo tam máte? Diktafón. Nič nevoj, pravdu vedome, nič nezamlčím. Pravdu vedome, nič nezamlčím. Dobre, vy ste sa ospravedlnili na mimo pojednávanie? Áno. Viete, čo je predmetom prekonania? Viem. Dobre, nemusíme vám čítať obžalobu, čo je obvinený. Pustil vlastne pri prvom konaní. Dobre, tak na to sa vám ostatne, čo chcete uviesť ohľadne tejto veci.
všetko, čo som chcel uvieť, som už uvedol v zápisnice pre príslušným vyšetrovateľom. Dobre, ale vzhľadom na to, že platí zásada ústnosti, tak ako aj ostatní, svedkov a poškodení si týmto osobe, tak musíte vyjednúť, popíšte. O skutku som sa dozvedel z médií, z rozprávania svojich známych, ktorí ma na to upozornili. Ja som neinicioval žiadne konanie, ani žiadne podanie voči tu obžalovanému pánovi Vlaskýmu. Minulý rok v oktobri, keďže ja pôsobím v zahraničí, som bol kontaktovaný príslušným vyšetrovateľom policajného zboru, presne riaditeľstva policajného zboru Košice 1, oddelenie Rampova, za účelom výpovede k skutku tak ako je uvedený v zápisnici a tak ako je uvedený v samotnej obžalobe. V skutku som vypovedal také informácií, ktoré som mal, keďže gro informácií sa pochádzalo výlučne z internetovej prezentácie a samotného internetového rozhovoru v médiu Slobodný vysielač. O predmetnom skutku som mal iba čiastkové informácie, ktoré boli sprostredkované, o jeho samotnom obsahu a priebehu, tak ako je uvedený v zápisnici, som nemal komplexnú vedomosť. Máte počul teda ten rozhovor? Ja som ho počul ešte vtedy, keď sa udial, lebo mi bol preposlaný jedným blízkym priateľom, ale nevenoval som mu nejakú zásadnú pozornosť. A vlastne ako viete potom, čo tam je v tom? Poznámil ma s ním vyšetrovateľ a ja som ten rozhovor počul vtedy, keď odznel v médiách, lebo mi bol preposlaný. Ale ste ho nepočul celý, keď ste ho? Celý som ho nepočul, počul som ho len v tej pasáži, ktorá sa ma dotýkala. Tým, že kontext mi potom ozrejmil až pán vyšetrovateľ. Ja som na telefonický rozhovor v Slobodnom vysielači naživo nepočul, ale som bol na to upozorný mojim známym. Čo mi jeden priateľ mu preposlal. Z internetu, hej? Áno. Preposlal z internetu. To nejaký link len poslal, hej? Áno. Link, nepamätám si, či to bol link, alebo či to bola nejaká adresa, alebo mi to poslané elektronickým spôsobom. Preposlal elektronicky, daj ten z internetu elektronicky. Pričom som si tú časť, ktorá sa týka mňa, prehral. Takže viem, o čo ide. Ja som bol vtedy dlhšie v zahraničí. Telefonovali policajti za OVPZ Košice. Potom som bol vypovedať a vyšetrovateľ mal oboznámiť s tým rozhovorom. Dobre, chcete ešte samostatne k tomu uviesť? Nie, nemám žiadne ďalšie poznaky. Dobre, pán prokurátor, nech sa páči, môžete vystúpiť. Pán svedok, viete o tom, že by obžalovaní sa už predtým vyjadroval verejne o tzv. Oxfordovej revolúcii a o zozname ľudí, ktorí majú byť ubití Oxfordovým? Áno, viem. A čo si počuli aj? Počul som to, lebo samozrejme v čase, kedy som posúdil ako poslanec Národnej rady, boli takéto informácie aj informácie vedúce k možným ohrozeniam života a zdravia jednotlivých verejných funkcionárov na úrovni Národnej rady v zásade šíriace sa a kolujúce, čiže Slobodný vysielač je v zásade médium, ktoré má nejaké penzum svojich poslucháčov, takže je nemalá pravdepodobnosť, že by sa k vám ako poslancovi Národnej rady nedostala informácia o tom, že niekto vyzýva na fyzickú likvidáciu, prípadne na akúkoľvek fyzickú revolúciu voči niekomu zo 150 ľudí v tejto krajine. Máte vedomosť o tom, že či by tieto vyjadrenia obžalovaného spôsobili voči spoločenské správanie? Áno, mám, ja som bol v roku 2016 fyzicky napadnutý v meste Košice, kde som pôsobil aj ako dlhoročný poslanec mestského zastupiteľstva. Ja samozrejme nechcem dávať do súvisu to, čo ocenil Slobodný vysielač, to samotným napadnutím, ale vzhľadom k forme a vzhľadom aj k obsahu, akým som bol napadnutý a ohrozený na živote a zdraví, pričom sa jednalo o ohrozenie zásadné, ktoré bolo podmienované aj vyhrážkami fyzickej likvidácie motorovou pilou, je možné a existuje dôvodná obava, že mohol tento skutok nadväzovať aj na isté mediálne informácie, ktoré vo verejnom virtuálnom priestore ocenili. Tými vyjadreniami
teda v tej konkrétnej relácii ste sa cítite alebo cítili ste sa obmedzení? Nie. Mali ste s obžalovaným minulosti nejaký konflikt? Myslím, že nie. Myslím, že nie. Ja pána Vlastnýho osobne nepoznám. Poznám ho iba vyslovene z mediálneho a verejného virtuálneho priestoru. A viete si vysvetliť, že prečo vás ako označil? Nie, ale viete, v zásade som si, keď mi bol ten samotný rozhovor a ten kontext prezentovaný na úrovni vyšetrovateľa policajného zboru, tak som nadobudol pocit, že mohlo dojsť k nejakému zlému nepochopeniu zjavne nejakej mojej legislatívnej činnosti na úrovni Národnej rady, keďže tam bolo to spájne s nejakými zákonmi proti bezdomovcom a bolo tam proste pozriepaných viacero vecí, ktoré asi vyústili takúto reakciu, vaku vyústili, ale nemám žiadnu inú vedomosť ani o aktivitách pána Vlastnýho, ani to, prečo by mohol mať on so mnou nejaký konkrétny subjektívny problém. Ďakujem, nemáme dotazy. Mám vedomosť o rozprávej revolúcii. Jednak z toho rozhovoru, jednak z virtuálneho priestoru, kde sa obžalovaný prezentuje. Z tohto priestoru aj poznám, pričom osobne sa nepoznáme. Domnievam sa, že obžalovaný týmto vyzývam fyzicky vrátim. Stebala sa to týka 150 ľudí, takže si myslel poslancov Národnej rady, hej? Tak ja vnímam kontext tej Roxorovej revolúcie nie len vo vzťahu svojej osobe, ale voči viacerým bližšie neidentifikovaným ľuďom v tejto krajine. Ale stebala 150 ľudí. Áno, hovoril som to v kontexte toho, že táto informácia o Roxovej revolúcii sa dostane primárne samozrejme ľuďom, ktorí majú nejakú legislatívnu a zákonodárnu moc, takže týka sa to ich, predpokladám, v kontexte toho najviac. Diskvalifikáciu a to viacerých ľudí, predovšetkým sa však domnievam, sa to týka ľudí so zákonodárnou mocou. Teda 150 ľudí sediaci v Národnej rade. Ja osobne som sa predmetným rozhovorom necítil byť ohrozený. Aj keď je pravda, že v roku 2016 som bol fyzicky napadnutý z počutia. A bolo vyhražané, že na mňa použijú faktorovú pivu. Čo mohlo, ale aj nemuselo súvisieť s tou pivou. Vyjadrenie obžalovaného v mojej osobe vnímam ako nepochopenie mojej legislatívnej činnosti. Predkladal som návrhy zákonov, napríklad týkajú sa bezdomovcov a podobne. Obžalovaný sa páči, môžete položiť otázky, ktoré sa vyhrážia. Ten, čo vás napadlo, on sa vyhrážal, že vás napíšu urobiť s motorovou pilou a policia to vyšetrila. Policia v danej veci konala. Konala a bol odsúdený ten? Nemám vedomosť o tom, ako ja som trval na tom, aby, keďže nerad ľuďom škodím, to sa týka rovnako vás, rovnako ako jeho, ja som samozrejme trval na tom, aby sa prístup riešil v rámci občiansko-právneho konania, pričom vzhľadom k tomu, že v danej veci mala osoba dve maloleté deti vo veku 1 až 2 rokov, snažil som sa vplývať a... Tie osoba, ktorá vás napadla, áno, áno, snažil som sa vplývať na to, aby som svojim konaním, aj napriek podľa môjho názoru, tedy závažnosti skutku, nepoškodil rodinu ako takú a neodtrhol živiteľa rodiny od dvoch maloletých detí a ženci. A aký pôvod uvádzal, že vás chcel napadnúť s motorpilou, aký pôvod? Tie dôvody, ja som neskúmal, zase si myslím, že boli výlučne spoločenskí politici. Ale nie, že by niečo počul. Nie.
Takže to nemá absolútne nič. Som povedal, že môže, ale nemusí to mať absolútne žiadny zmysel. Môže, ale tak on nehovorí, že ja som počul na Slobodnom vysielači. A vy sme vám niekedy videli, nie, toto nehovorí. No, to tak nehovorí. Polícia, ktoré si bude napadnúť, že konala, vec bola postupená na prístupu, hej? Vec bola postupená na prístupu. A povedať, že v tej danej veci bola napadnutá aj moja blízka rodina. Myslím si, že to asi netreba uvádzať, pokiaľ nebude žiadosť. A bola aj moja blízka rodina. Verbálnym spôsobom na ulici. Verbálne. Ja som ale nechcel poškodiť osobe, ktorá ma napadla, viac ako je potrebné. To ste nejaký mierný, keď vás napadnú, aby ešte porobujete za to tučného, aby nedostal. Ja si myslím, že zásade, pán doktor, že každý má právo na omyl aj napriek takéto závažnosti, ale viete, doba je tak pohnutá vzhľadom tomu, čo všetko sa odohráva v virtuálnom priestore, tí ľudia naozaj niekedy aj pod vplyvom sociálnej situácie, aj pod vplyvom toho, čo im je dávkované, konajú absolútne sa dávkované. Si myslím, že v tom prvom kole, ak tá situácia nie je skáva, že sa nekomu niečo nestane, stále je možnosť toho človeka priviesť na minimálne výstrahov na nejakú cestu, aby si dával v takomto konaní do budúcna pozor. Moje napadnutie súviselo zrejme so spoločenskými dôvodmi. Len s politickými, to aj odznelo. Politickými. To vám aj ten dotyčný nejak prezentoval, ne? Čo by aj prezentoval páchateľ? Neverím nič o vás. To, čo tam uvedol obžalovanie na vašu osobu, konkrétne na vašu osobu, v podstate aj doktor Zaďko, magister Kováčik, neboli tam menované, ani priamo neboli, aby si tam bol konkrétne menovaný, chytím Brixyho, doktor týče mu poľa všetky kosti, potom zoberme rodiny, vypukneme jeho mozog na tvare rodiny, aby si to potom dotierali. Do toho Zaďko sa nejak nedotklo, poviem to trošku inak. 200 alebo teda veľmi veľa rokov v tejto krajine na moja rodina realizuje investíciu na najvyššej úrovni, čiže sme si už naozaj prešli od 90. rokov cez roky pred rokom 89 naozaj cez všelijaké vyhrážky. Boli časy, kedy chodili moji rodičia s ochránkou od štátu a naozaj sa diali všakovaké veci. Ja si myslím, že tomu extrémizmu, ako tak mám nazvať, alebo tomu zlu aj v tom virtuálnom priestore sa treba samozrejme postaviť, ale treba sa mu postaviť inak ako tým, že ja budem vláčiť po súdoch pána Baskyho, ktorého do značnej miery aj môžem ľutovať po ľudskej stránke, ale si myslím, že by tu mal vytvoriť prvomrade štát mechanizmy na to, aby takýto priestor a možno aj takýto ľudia nedostávali patričnú publicitu, aby neboli návodom a hlavne neboli akýmsi motivátorom a mentorom mnohých ľudí, ktorých si ich názory môžu zobrať za svoje. Čiže ja to vnímam naozaj, ja som sa toho, čo pán Vlasky hovoril, aj napriek tejto udalosti, aj napriek súvisiacím udalostiam, nejakým spôsobom jeho konania nebál. Skôr som mal obavu toho, čo toto konanie môže vyvolať a čo tieto názory môžu vyvolať u ľuďoch, ktorí možno sú spôsobili vykonať aj dokonať trestný čin, tam sa nemusí týkať iba mňa, sa to môže týkať kohokoľvek ostatného. Čiže to my asi nevyriešime teraz nejakú názovú platformu pána Vlaskyho. No, viete napríklad, že pán Vlasky má nejakú, povedzme, nazveme to gardu, nejaký vlády, Vlasky Jugend. Vlasky Jugend. A týmto sa nebojíte, že niečo oči vás po sebe na základe toho rozhovoru by mohli vykonať alebo činiť? Pán doktor, ja pôsobím... Ja pôsobím gročasu v štáte Izrael, čiže ja mám dostatočnú mentálnu aj fyzickú spôsobilosť na to, aby som sa nebal kohokoľvek s akýmikoľvek názormi na tomto svete. Dobre, na otázku sudcu, ktorý uvádza. Napriek výraznému tónu uvedenému v danom rozhovore, Ja sa toho nebojím. Možno povedať, že už sa dlhšie pohybujem.
takom priestore, kde už moje rodičia museli chodiť ochrankovať. Čo boli vaše rodičia? Sú to vialo? Myslím, že to nie je predmetom tohto. Ale vás je v justícii? Áno, v justícii. Moje rodičia museli chodiť ochrankovať, pracovali v justícii. A už som zvyknutý, keď či už moja rodina, alebo ja som vláčený, som už takýmto spôsobom napadaný. Na druhej strane si myslím, že skôr by sa mali v štáte zabezpečiť také mechanizmy, aby takíto ľudia nedostávali mediálny priestor. Než ich potom vláčiť po súde. Viem o tom, že obžalovaný má nejaký baský imunitu, ale teraz sa vôbec nebojíte, že by ste mohli napadnutí. Ale pri tom, že ste bola tu 2016 napadnutí. Človek dozrieva a rastie sa. Ale to tak beriete, že to... No, ale naučil som sa pracovať aj s vecami, aj s ľuďmi, aj so si... Keby si to bol na minulú povedať, by ste videli reakcie poškodených svedkov. Ja už som videl všelijaké reakcie ľudí, takže mňa už by asi žiadna reakcia na toto povedanie vyviedla z nejakého kolegu. To nemyslím, že by vás malo to vyviesť, ale ja vám v podstate, vás sa to týka najviac. Vás sa to priamo... No možno, asi sme každý iná pohľad, asi sme každý iná pohľad. Vašej osoby, vašej rodiny. Prestaňte navádzať svedka, on vám povedal, on nemá strach. Pán Daňo, buďte ticho, lebo keď budete dopovedané zastávať, budete vyvedení, nebudete vôbec sa nejakú verejnosť, hej? Druhá vec, neradte veci, ktoré nemajú ani oporu v ničom, nemôžete vôbec neradiť. Ak si chcel byť advokát alebo čo, mal ste zvoliť advokáta, aby tu sedel, ten môže. Lebo ja rozumiem, vy ste nechcel vypovedať ako svedok, vy ste chcel brániť. Navádzate ho na... Vy ste chcel brániť. Vy ste chcel brániť obžalovaného. Čo rozumiem, lebo ste kamaráti, točíte videa, zaujímavé. Spravodlivosť. Vy máte byť nezaujímavý a nenavádzať. Vy budete tiež ticho, lebo budete tiež videní. Počul som. Súdcovi nikto nemôže tu, nemôže obžalovaný namietať, môže namietať u prokurátora. Disciplinárny senát, disciplinárny komisia. Je to obžalovanie, viete? Ale toto je hrubé navádzanie. Je strana, že prokurátor alebo obžalovaný, že navádzanie. Aké hrubé navádzanie? Navádzanie, vy ho navádzate na to, čo chcete počuť. Ja rozumiem, že aké navádzanie. Toto je navádzanie? Samozrejme. Však je to disciplinárne, to je disciplinárne, tam je to spravodlivosti. Vás vyzerám na posledný. Ešte raz sa tu takto z vás ozvete, ako verejno pôjete von. Rozumiete? Bez slova tu budete sedieť. Ja sa necítim byť... Daj to zaprotokulovať, doktor. Ešte raz. Budete na kope sedieť a môžete potom tam písať, čo som nevidel. Ja sa nebojím, že by som mal byť napadnutý, či už zostranizovaný, alebo jeho poškodovateľov. Dobre, poškodený poliači, poškodený zaďko. Máte otázky na svedka poškodeného? Nie. Ja som už vypovedal. Dobre. Pán Korvíc, tiež ako poškodený, v podstate obžalovaný, mám len v krátkosti vás oboznámy z výpovede obžalovaného. Obžalovaný v podstate hovoril, že to myslel ako zo srandy, že to nemyslel vážne, chcel poukázať na niektoré, povedzme, spoločenské udalosti, ktoré sa mi nepáčili, ale nemyslel to slova. Taktiež máte právo sa vyjadriť k tomu, máte právo položiť otázky obžalovanom, ak chcete. Nemám na pána obžalovaného absolútne žiadne otázky. Samozrejme si myslím, že takéto veci a v priestore, ktorý sledujú možno tisícky ľahkomyselnejších ľudí, nemôžu byť povedané ani zo srandy. Obzvlášť keď vieme, čo a kto všetko takéto relácie môže počúvať. Ja mám takú skúsenosť, že si myslím, že tí ľudia, ktorí najviac rozprávajú a najviac vykrikujú, tých sa možno treba bať niekedy najmenej, skôr
tá obava, tá dôvodná obava môže byť o ľudí, pri ľuďoch, ktorí si prvá celý počujú v tichosti a samozrejme na základe nej potom konajú, lebo si to hlavu usporiadajú tak, že ten človek asi hovorí niečo, čo má hlavu a petu. Čiže z mojej strany je asi povedané všetko. Ja samozrejme s tým, že tu dnes som, nie som vôbec nadšený a na druhej strane si myslím, že by toto pojednávanie samozrejme bez ohľadu na to, aké bude samotné meritorné rozhodnutie, malo byť takým tým mementom toho aj do budúcna v rámci judikatúry, čo všetko môže odznieť a aký to môže mať dosah, lebo to, že my tu dnes stojíme a našťastie sa nikomu nič nestalo, hoci ja som samozrejme v danom čase roku 2016 bol v priamom ohrození života a zdravia, tak to by malo byť memento toho, aby sa možno aj štát, aj polícia postavila takýmto informáciám, pokiaľ sú získané aj operatívne veľmi zásadne, lebo tá doba sa vyvíja a žiaľ Bohu sa môže stať to, že niekedy niekde môže dôjsť aj k tragédii. Je možné, že tento rozhovor by mohol odprniť niektorých ľahkomyslenejších ľudí. A nevylučujem, že na základe takýchto vyjadrení by mohlo dôjsť aj k tragédii. Je na rozhodnutí súdu, či toto bude určitým momentom do budúcna, čo všetko môže alebo nemôže odniesť na verejnosti. Dobre, pán Sadu, ešte na škodu sa vás chcem opýtať, lebo vy ste tu vlastne od pripravného konania vedenia ako svedok poškodený. Škodu nejakú si uplatíte? Nie, vznášam si žiadne nároky voči obžalovanému ani voči súdu. Dobre, svedočné si uplatíte za dnešné úplne? Nie. Dobre, vyzvedajú občiansky, môžete sa posadiť. Prohľadte svetka Pavla Šindrého. Neplatil si ani svedočné. Škodu si dal až zniť. My si ideme na Budete vypovedať? Či budete vypovedať? No, prečo by som nemohol? Prečo by ste čo? Prečo by som nemohol? Dobre, zložite prísahu, opakujte po mne, prísam na svoju čest a svedomie. Musíte opakovať po mne prísahu. Prísam na svoju čest a svedomie. Že budem vypovedať pravdu. Že budem vypovedať pravdu. Nič iné len pravdu. Nič iné len pravdu. A vedomie nič nezamlčím. Vedomie nič nezamlčím. Pán Daniel, zoberte si ten záznamník. Nemáte prečo ho dať na väčšinu? No aby bolo to jasne počuť, nie? Čo sa rozprávam. No dobre, však si ho môžete ho mať pri sebe, ja vám to nezakazujem to, ale môžete to dať ako obžalovanú, keď chcete, ale nemôžete mi to dávať na pôlde svedok, by bolo rád. Nech, tak to. Alebo sem to. Aby na to nerušilo. Pojednávanie. Všetko je tak hlboko, potom to nepočuť. Chcem to dať, tak. Dobre. Bude mať krásne. Tohle to dajte, mám aj nástroj. Máš mikrofón ešte. Potom ten zvuk. Ale zvuk je tu, to dajte umene potom. To mi to. Vidíte, nemáme podmienky. Dobre, posaďte sa. Aby nemusel žiadať potom zo spisu. Dobre, pán svedok, budete vypovedať. Ešte raz tu prísal, opakujte po mne. Prísam na svoju čest a svedomie. Prísal. Prísal na svoju čest a svedomie. Dobre, že budem vypovedať pravdu. Že budem vypovedať pravdu. Nič iné len pravdu. Nič iné len pravdu. A vedomie nič nezamlčí. Dobre, nech sa páči, vy ste vlastne vypovedal v tomto konaní? Ja už som trikrát vypovedal na polícii a žasnem, čím všetký sa dokáže s tým zaoberať. To platí zásada úslovky, to musí vypovedať na polícii aj pred súdom. Nech sa páči, k tomu skutku sa vyjadrite. A čo sa má vyjadriť? Tam som sa vyjadril, tam je to všetko napísané. Vy rozumiete ma, čo vám hovorím? No, platí zásada úslovky, to znamená, musíte sa vyjadriť na súde o všetkom, nie že sa vám nechce, alebo... Ja nehovorím, že sa mi nechce, ale akože čo sa má vyjadriť, ako nerozumiem. Jakže čo sa máte, viete, čo je predmetom tohto konania? Predmetom je to, že bol obžalovaný Rudolf Lobásky, prečinu násilia proti skupine obyvateľov a prečinu podnecovania z toho dôvodu, že poskytol rozhovor slobodnom. O tom rozhovore viete niečo? Kde bol obžalovaný? No tam som ja som robil ten rozhovor, áno. No viete, že si spomenul.
No, ale, no, ale, ale bolo to 4 roky dozadu a nechápem, akože prečo to teraz... Lebo ja sa vám vôbec nezaujíma, že či vy na čo chápate, alebo nechápate. Tak sama pýtajte. Vy to musíte prísť a musíte vytvoriť ako svedok. A nie, že neviem, na čo som tu a podobné veci. Ja viem, na čo som tu, ale... No, tak tomu rozhovoru s obžalovaným. A k čomu sa mám vyjadriť? Vykonal som rozhovor a... No, tak ako to prebiehalo sa vyjadriť? No, normálne telefón. Tak čo vám mám ešte k tomu? Viete, kedy to prebiehalo? Neviem, 4 roky dozadu. Ja si už nepamätám, k tomu rozhovoru, čo by som uviedol. Mám stovky relácií tam, stovky hostí, ja neviem, čo som zrovna... Ale tým, že ste vypovali na policii, tak by si, ano, si malo to zapamätať, čo ste mu povedal, nie? Naposledy som bol u policia, to tiež asi možno pol roka dozadu. A ja často chodíte k policii, to mi povedať? Trikrát som bol ohľadne tohoto prípadu. Ale ja sa pýtam v iných veciach, či chodíte, nie. Že si nepamätáte idioty, ktorý si mi povedal. Nie, v iných veciach som ešte nikde nebol. Čo si na to nepamätáte? Čo? No, že čo si na to nepamätáte, že si im povedal v jedinej veci pred policiou? No čo si na to nepamätáte? A čo si mám akože na tom pamätať? Že mám stovky hostí, 100 milión otázok, že im kladiem. Počúvam 100 milión odpovedí. Stalo sa to pre 4 rokmi. Mám stovky hostí. Už som vypovedal na policiu. Dobre, pán prokurátor, mi sa páči. Tak... Aký máte pomer vzťah k riadu slobodný vysielač? Zamestnaný alebo? Nie, tam to beží na báze dobrovoľnosti. A čo vy v tomto rádiu robíte? Prosím? Čo vy v tomto rádiu robíte? Moderátor. A nejaké konkrétne relácie alebo? Mám 3 relácie, áno. Regióny na Panske a bez cenzúry o mafii na Slovensku. Čo sa týka tej relácie regióny, tak tá sa čomu venuje? Tá sa venuje v podstate spravodajstvo po Slovensku. To je taký kontext toho telemostom po Slovensku. Prostredníctvom spravodajcov z miesta diania. Každá tá relácia má nejakú tému, alebo... Nemá tému, to má taký kontext, že celé Slovensko, keď máme taký dobrovoľných prispievateľov a tým telefonujem a tým teda niekde nejaké zhromaždenie, tak tam voláme teda na zhromaždenie do parlamentu, voláme, neviem, či aj pána Trixi, ale sme nevolali niekedy. Ja ste nevolali nikto, čo ste... Ale mám čistú na vás. Čo nové na Slovensku, čo ste cistili? Tú reláciu by ste označili ako serióznu alebo humoristickú? To v regióne? Ako sa to zoberie? To je proste taký môj žáner, že ja neberiem nič na ťažkú váhu. Tak proste taký mám prístup k všetkým takým. Taká na kanadská trochu. A tú konkrétnu reláciu z 29.10.2015 o 6. hodine si pamätáte? No tak bežne, to čo som vypovedal, takisto, tak ako zvolávame ostatní spravodajcov, tak sme volali pánu vás. Skúste na vlastnými slovami povedať, že ako to prebiehalo, čo, ako začala tá relácia, kto komu telefonoval, čo ste sa rozprávali? No my voláme z relácie tomu spravodajcovi. Čiže volali ste? Volali sme pánovi Vlaskému. A o čom ste sa s ním rozprávali? O čom, čo možno, o dianí na Slovensku. Čiže nepamätáte sa? No, úplne si nepamätám. Pamätáte si nejaké slova ohľadom Roxferovej revolúcie? Roxferová revolúcia, už revolúcie pán Vlasky robil už kade. Krtáve. Revolúcie už robil čo, kade? Kadejaké. Ja pracujem v rádiu Slobodný vysielač ako moderátor. V tom čase som robil reláciu v regióne. Kde prostredníctvom telemostu sa spojím, spájam s dobrovoľnými prispievateľmi, ktorí sú na rôznych miestach Slovenska. Kde sa niečo deje, napríklad zhromaždenie a podobne. Aj v parlamente, keď bolo nejaké rozhodovanie, napríklad. Aj vám poslancom nevolávali v roce.
alebo keď bol v parlamente nejaké zaujímavé rozhodovanie. Dokonca aj do kultúry chodíme, treba tieto Ščúrova tabula teraz odkrývala Ščúrova. To je proste taká relácia o všetko možno. Aj o kultúre. Myslím si, že mám skôr humorný prístup k tejto relácii, kde pracujem s určitou nadsázkou. S nadhľadom. Nadsázkou a nadhľadom. V tejto veci som volal spravodajcovi, pánovi Vaskému. Ale nefiguruje ako spravodajca, to nie sú že spravodajci, že... Vy ste to hľadali, ja neviem, ja to mám slova, píšem. Píšem na vaše slova. Ale on nie je, že náš spravodajca, my nemáme spravodajcov, to sú proste ľudia tiež na dobrovoľnej bázi. Spravodajca, preč? To je ten dobrovoľný prispievateľ, hej, ale vy ste to nám kde sme sa bavili o dianí sa na Slovensku. Alebo by som to ešte definoval, že so zaujímavými ľuďmi. A v tej dobe pre 4 rokmi ešte, vtedy ešte Rudo Vaško bol akože veľmi zaujímavý, to sa mi názor. Dianí na Slovensku. Je pravda, že on už robil kadejaké revolúcie. A v tom čase vyšla osoba, ktorá bola pre mňa zaujímavá. Ďalej, pán prokurátor? Rozprávali ste sa s obžalovaným v tom čase a je on nejaké otvorenie inicerátorového obchodu? Je to možné. Je to možné. Bo v tom čase sa niekde tam objavilo nejaké na YouTube niečo také, že sa otvára nejaký e-shop. Ty mal čo predávať? Ja neviem, e-shop. Čo predávať taký e-shop, všetko možné. Ďakujem. Rozprávali sme sa aj o otvorení internetového obchodu, ktorý mal otvárať obžalovaný, hej? Ja neviem, či je obžalovaný, on však neviem, vy, keď otvoríte YouTube, tak tam máte pána Vaského, ten tam má svoje... Ale vás sa pýtam, že o čom, akom... Také vstupy, tak som niekde zachytil, že sa niekde ide otvárať nejaký e-shop. Tak možno, že kvôli tomu sme tam volali, možno sme volali kvôli niečomu inému. Nie, ale toho mám otvárať? Je to konkrétne, či sa len nejako No nemám konkrétnu osobu, kto mám otvárať, ja neviem, nepoznám jeho e-shop, neviem, kto konkrétny mám otvárať. A čo má predávať na tom internom obchode, to tiež neviem. No všeličo, to sme sa možno chceli dozvedieť, všeličo, neviem. A čo na tom bolo také zaujímavé? Čo? Že sa rozprávali o všeličo na internom obchode, ktorý mal otvárať, čiže vy neviete ani o čom, ani to. Zaujímavé mi pripadalo na tom napríklad to, že pre 4 rokmi mal tu na pán Zadko problémy s pánom Daňom u nás vo vysielači. A to mi pripadalo zaujímavé, lebo ľudia to sledovali a to mi pripadalo zaujímavé, že v tej dobe pred tými 4 rokmi bola osoba pre náš vysielač, pána Vaského, pána Daňa, pána Zaďka, pána Katrinca. Bola zaujímavá. To bolo na tomto zaujímavé. Ale neviem už presne, aký to bol e-shop. Čo ho mám vlastniť ani, čo mám predávať. Pre mňa tam bolo zaujímavé v tomto rozhovore s pánom Vlaským to, ako osoba. Takže táto osoba súvisela s mojimi predchádzajúcimi hostiami, s ktorými som robil rozhovor. Nie, s tými som nemal ja rozhovor, ale v našom rádi sa konali tie rozhovory, že tam mali oni problémy. Súvisela s mojimi predchádzajúcimi hostiami nášho rádia. Keď tu bol pán Zaďko s pánom Daňom, tam pán Katrine a podobne. Dobre, ja vám to prebehu. Všetko prebehu. Obžalovaný sa páči, môžete položiť otázky, vyjadriť sa. Nie len tak, pamätám, my sme robili väčšinou tie na pánske
Ja som tam po štúdiu sme robili tú rácu. To bolo v tej dobe, keď áno, tam mal potom daňom. Áno, ja som mal jeden deň bol na Pánske a druhý deň bol daňom a aj generál Zaťko, alebo Katrinec. Katrinec, no, títo, no, takže sranda bola, väčšinou, vždy, keď sme si volali, vždy srandu sme robili. Však Rudo, ty si taký sranda. Sranda non-stop, no, takže tá relácia na Pánske, to je zvlášť na srandu, ale vždy, keď si, sme si volali, sranda bola vždycky. Nikdy sa nestalo. To mohlo byť možno pokračovanie toho, z toho Pánskeho ešte, potom to bolo pár týdne. Áno, takže nikdy sa nestalo, že by, si bola, aj by sme sa seriózne rozprávali. Vždy sme srandovali. Je to tak? Takto, srandovali sme vždycky, alebo sme nestrandovali vždycky, keď sme srandovali. No, tebou sa nikad nedal, len srandovali. Len srandovali, dobre. Hej, ale tam treba sa opýtať konkrétne, či v tom, tej relácii ste považoval to, čo uvedol obžalovaný Ivanský za srandu, tej konkrétne, čo teraz srandovali, to úplne nie na Pánsku. Nie, takto. Nie, pán Vásky je proste pre mňa osoba humoristická už sama o sebe. Ja rozumiem. Takže vždy, keď takto, bola sranda. Ja nehovorím, že konkrétna, vždy, veľakrát, tak všeobecne, hej, všeobecne vždy, keď sme sa rozprávali, či sme vždycky strandovali, alebo sme vždycky nestrandovali. Vždycky to bolo s tou nadsázkou, takou humorný bol. Sranda či bola. Vzhľadom na to, že predtým sa mali, teda predtým, keď som mal tam na Vaskovej relácii, čo on volal na Pánskom, tak vždy bola sranda, že to bola aj humoristická relácia, nie? Alebo čo? Ja dokonca on... To na Pánskom to vy ste tak nazval, či obžalujem? Na Pánskej, ja som to nebol. Na Pánske. Ale on dokonca, keď bol u mňa ako host, tak som mu musel doniesť píšťalku, lebo on je známy tým, že nadáva, že si nedáva pozor na jazyk, tak som mu vždy tedy kázal, že si ma zapískať do píšťalky, aby sme to nemuseli vypípať, lebo nebolo po 10. hodine. A už len to svedčí o tom, čo je pán vás pýzač. Nie, budete v relácii na Pánske. To také ešte relácie. Nie, relácii na Pánske nezostali. Čo ono bolo? Nie, to čo on bol. A, no preč? Čo? Na Pánske. Čo bola humoristická relácia? Ešte som tam mal píšťalku, aby som mohol vypískavať. Ja nie, on si mal pískať sám. Keď bude hovoriť ako, nerozumiem, keď bude vulgárne hovoriť, sa ma... Keď ho napadne vulgárizmu zapísať. Či namiesto vulgárizmu ho zapísať, mal si ho zapísať. Som myslel, že by ste pískal, keď ho... Ja nie, ja som to nechal na deň. Ja ešte tam mal píšťalku, na ktorú... Píšťalku čierka. Na ktorú mohol pískať namiesto vulgárne slovo. Celkovo považujem osobu pána Vaského, jeho osobu za humornú, respektíve tak považujem pána Vaského za srandistu. Považujem pána Vaského za srandistu a tak aj vnímam. A teda aj to, že niektoré veci hovorí na cásku. Ďalej, obžalovaný, máte ešte? Nie, tak to je všetko. Vás sa vám pýtam, o tej Roxovej revolúcii, vy ste mali vtedy nejakú vedomosť? Že vlastne to bolo predmetom tohto vášho, tejto vašej relácie? Nie. Ja som nemal vedomosť. Po Roxovej revolúcii, keď som hľadol ten rozhovor. Pani poškodení, chcete sa vedieť, chcete položiť otázky svetkovani? Pán Poliačík? Áno. Nech sa páči. Pán Svetok, vy sa považujete za novinára? Nie ste novinár. A na základe čoho má poslucháč slobodného vysielača rozoznať, že kedy vlastne sa jedná o humoristickú reláciu a kedy sa hovorí vážne, vo vašej relácii napríklad?
Ale sa mne smejte, pán Daňo. Ale tak... Moment, toto nie je humánna relácia. Vy sa tu stále smejte. Takže ja si určite, ako slobodný vysielači som tu raz. Ale to nie ste slobodný vysielači, to znamená, to ani ja neviem, že to nie, že to vtipné som nepočul, teda až na to, keď sa rozprával pán Lásky, to je v poriadku, to berem. Ale keď tu rozprávali, že prečo sa mu smejete, že tam do tváre rozumiete? Lebo tam to znie vtipne, čo sa pýtal. Čože? Tam to znie vtipne, čo sa pýtal. No ale to nemôžete reagovať na to, že máme niečo vtipné, sa tu smejete. Dobre, ja sa ospravedlňujem, Neuvládol som sa, prepáčte, môžete sa. Ale ja vám neviem, ja hovorím tu pánovi Dažiu, ja ale na vás ani poriek neví. Lebo mne to prepadlo tiež, že to by povedal, keď vám sú sa to práve dáme vieť, že... To sú jeho práva. Neviem, aby sa pýtať posledný, ako obžalovaný, posledný otázky, že to dobre v poradie točíme. O čom teraz hovoríte? Že či dobre v poradie točíme, bo ja som vždy bol na závici obžalovaný, keď som bol, tak ja som zapýtal posledný, ja som bol ale vy čo tu riešite? Ja som povedal, že vy ste verejnosť. Vy ste advokát? Ja som ešte v konečku. Keby ste bol advokát, tak sedíte tu a za... Ale nie, už buďte ticho, lebo naozaj pojďte vonku a sa nemôžete pýtať nič. Súdručie poradie. Ale vy neviete vôbec, o čom tu točíte. Vy poznáte trestný poriadok, vás za posledy upozorím, ale fakt, že na posledy koniec. Jedno slovo tu poviete, alebo sa mi tu budete smiať, budete mi rušiť pojednávanie. Pojďte vám, rozumíte? Tomu. A už nebudete môcť potom nič rozprávať. Takže ešte raz tú otázku poprosím, ešte pán Poliačík a odpovedajte sebe. A bez nejakých už toho mám tak ďalej. Čoho má poslúchač zistiť, napríklad pri vašej relácii, že kedy ide o vážne veci a kedy ide o humor? Na základe čoho? Pán Poliačík, ja keď pozerám v parlamente vaše schôdze, tak na základe čoho si ma divák vytvoriť obraz u vás, ako tam vypracujete? Na základe čoho? Že či nie ste napríklad vy do osobne pod vplyvom drog? Pane Pánsov, vyjadrite sa k tomu, čo sa vás pýta poškodenie. No na základe vlastného rozumu, ktorým ľuďom väčšina teda aspoň niektorým ľuďom. Ja som sa rozhodoval, dobre, takto, vy to čo bolo v tej relácii, vlastne považujete za humorné? Pán sudca, môžete prosím vás týchto pánov vykázať odtiaľto von? Ja vôbec nie som tu na to, aby som reagoval na... Spravíme to takto, zatiaľ, poďte dozadu zatiaľ, vás presadím, hej, ako v škole, vás presadím obidvoch, a keď to naozaj bude pokračovať, tak pojete vonku. To je človek, ktorý sa mi vyhrážal priamo v parlamente násilím, ja vôbec nemám dôvod pri ňom sedieť čímkoľvek. On si úplne vyšiel. No, a poďte všetci poškodení dopredu, všetci traja. Aj pán Zaďko, pán Poliačík, aj pán Žiči. Dobre, ešte raz teda, lebo v podstate sa vás niečo pýtam. Na základe vlastného rozumu. Hej, ale ja sa vás pýtam, ale to musí sa niekde vyjadrovať. Vy považujete to, čo uvádzal obžalovaný v tej vašej relácii, v tej konkrétnej, v regióne, teda dňa 29, 10, 15, 18. 18. hodine za humorné, že to bolo zo srandy, čo tam vravelo tie rozhodujúci o tom, že napadne Brixieho, že mu rozbije hlavu. Ľudovatský sa inak ani nevyjadruje, len s nadsázkou vždy. Už si to považoval na tú nadsázku, hej? A také niečo, že by sa vyhrážal niekomu rozbití hlavy, to neviem, to vôbec... Ale to tam bolo v tej vašej relácii, ak nie. Keď chytím Brixieho, ja osobne z Roxového tyču mu polávam všetky kosti, potom zavoláme jeho rodinu, vyfúkneme jeho mozog na tvár jeho rodiny, aby si ho potom zatiaľ. To bolo v tej vašej relácii. Takže to sa pýtam, či to ste považovali za humorné. A s tým súvisí otázka poškodeného. A čo som sa tam potom pýtam ďalej? Pýtal ďalej, tam nie? No prečo? Toto je ten základ, budeme ešte prezentovať celý rozhovor. Ja sa vás pýtam, že či toto ste považovali za humorné a na to sa vás pýta vlastne pán poškodenia, že ako ste k tomu dostal, že, no, to, je to, bolo, je to možné, že to bola sranda. Je to možné, že to bolo nadsázkou, myslím, áno. Ja som sa rozhodoval vlastnou úvahou, či považujem vyjadrenia pána Vaského v mojej relácii za humorné alebo nie. Je možné, že to bolo nadsázkou. Ďalej, pán poškodený? Vy ste uviedli dnes, že si nepamätáte, či ste mali znalosť o nejakej Roxorovej revolúcii, ale v zázname tej relácii telefonujete pánovi Vaskému priamo s otázkou na existenciu toho e-shopu. Tak je pravda, že
ste nemali znalosť, alebo si nepamätáte, alebo na základe čoho dnes hovoríte, že ste nemali znalosť, keď zo záznamu je úplne jasné, že ste špecificky kvôli založeniu e-shopu s roxorovými tyčami volali pánovi Vlaskému. E-shop s roxorovými tyčami? Áno, e-shop. E-shop. Áno. To sme sa možno dostali k tomu rozhovoru, možno. Sme tam dokladali. Volal som volanie e-shopu. A možno sme prišli potom aj k tej roxorovej revolúcii, ale priamo kvôli tomu som nevolal. Ďalej. Moja posledná otázka je, vy ako moderátor relácie, akú zodpovednosť cítite za to, že čo si z vašej relácie dobre poslúchať? Vy akú zodpovednosť? Odpovedajte na otázku. Za čo? Odpovedajte na otázku. Musíte odpovedať, vy sa nemôžete pýtať tam sebou. Ešte raz pohľadím otázku. Akú zodpovednosť ako moderátor relácie cítite za to, alebo nesiete za to, čo vo vašej relácii odznie a čo počujú poslucháči Veteri? Že sa poslucháči pobavia na vás, na taký ľudia. Ja som mal za to, že týmto rozhovorom sa poslucháči pobavia na takých osobách, ako ste vy. Neviem, či sa ešte treba viac pýtať. Pán doktor Dačov? Ja by som mal otázku na pána Vlaského. Čakajte, ale toto je otázka teraz na Svetka. Či máte otázku? Nie, nemám. Máte otázku na Svetka? Ja sa chcem opýtať pána Svetka, teda, že či... Že vieme, akí hostia boli v minulosti v Slobodnom vysielači aj v relácii Regióny. Či nemá pocit, že je tých možno nejakých agresívnych, rasistických, xenofóbnych, takmer možno až fašisticko-nacistických informácií v tej relácii pomerne veľa, prezentovaných aj hostiami rôznymi. Konkrétne. Ja sa pýtam otázku všeobecne. Či teda nemáte pocit, že je rôznych možno aj veľmi kontroverzných hostí a kontroverzných otázok, ktoré môžu vyvolávať agresivitu a nejakú neznačnatlivosť vo vašich reláciách veľa, teda či vám to nevadí, tak takýchto hostí si voláte do takéto humoristické ako... Nemám to znalosť, že by niekto vyvolal agresiu alebo nejakú nenávisť. Nemám absolútne takú niečomu znalosť. A inak vám hovorím, pán Blitia, vy ste tam medzi niektorými, ja mám taký pocit, že ja som sa vám dovolil. Nikdy som nebol vašim vysielačom. Nehovorím už. Nemám vedomosť o tom, že by moje relácie v mojej relácii pokorovali, či už nejakú neznášenlivosť. A taký poslanec, ako Sulík u nás? Xenofóbiu a podobne. Nie. Myslím, že aj pána Brixio sme rozvolali. Nie som si istý, ale mal som na neho kontakt. Buď nám nedvihol, alebo neviem, nie som si istý, ale do parlamentu, že nám niekedy bolo. Dobre, však. Ešte tých prvou počiatok. Ďalšia otázka. Čujeme, keď doplňujem sa otázky na Svetka. A tam sa máte nárove svedločné, uplatne si to ročné? 4 eur za parkovnú. To nie je preplatné, vieme preplatiť cestou na národnú štandy. Ja nemám ani lístok, lebo mám v aute položený. To máte občiansky, to je všetko možné. Ja mám pas tam. Ja aj vlastne pas, tu mám. Občiansky čo nemáte? No, potom si pas uplatím, tady. Poďte pán Znalec za obrázku, preskupol Znalec, doktor Petrášek. Tak, ešte pardon, sa chcel niečo opýtať na obžalovaného, ale... Ja som sa chcel spýtať. No, obžalovaného? Áno. No. Keď hovoríme o tom humore, či bolo tiež judo také humorné natočené video na pani doktorku Zlochovú, ktorá dala obžalovu. Dobre, to nie je predmetom srdcu konania. Lenže či je to humorné? Že celé Slovensko poškodilo pani doktorku? Odmieram sa vyjadrovať na... No ja si myslím, že to nebolo humorné. Dobre, toto nie je predmetom srdcu konania. To si musí riešiť každý sám vo vlastnej linii, že to, že akým spôsobom obžalovaný reagoval na toto pojednávanie. Dobre, pán Znalec, vy ste vlastne podával už predchádzajúci znalecký posudok. Tento v podstate namietal obžalovaný. Nesúhlasil s jeho čítaním na minulom pojednávaní. Súd v podstate z toho dôvodu aj vás predvolal. Aj som teda vás požiadal
na doplnenie znaleckého posudku, keďže naozaj ten predchádzajúci posudok bol teda prepis toho rozhovoru, nebol urobený celého rozhovoru, ale v podstate iba tej časti, aj keď samozrejme tie podstatné časti to beriem, ale teraz hľadom na námietky, odžalovaného súda dal urobiť celý ten posudok. Takže nech sa páči na dopoznámke s týmto posudkom. Ešte predtým vás poučujem o tom, že v prípade, ak by boli nejaké prekážky, ktoré by bránili voda znalecký posudok, alebo vypočutí, toto musia oznámiť súdu, takže máte povinnú zachovanú mlčanlivosť, hľadne okolnosti, ktoré sa dozvedel v súvislosti s vypracovaním týchto posudkov. Nie som si vedomý prekážok. Dobre, nech sa páči o poznámke na súdu. Takže stručne takto ako... Formou uznesenia od povereného príslušníka obvodného oddelenia Banská Bystrica som v roku 2017 dostal uznesenie, v ktorom bol, v ktorom bola otázka, respektíve úloha vykonať prepis audionahrávky, ktorá bola uložená na doručenej stope. Vyšetrovateľ potom poslal následne opravné uznesenie, kde bol vyšpecifikovaný časový rámec, a kde bol opravený názov súboru, v ktorom sa mala nachádzať zvuková nahrávka. Obvyklým spôsobom prebiehalo skúmanie stopa z vlátrenia uznesenia došla cez podateľnú, bola mi pridelená v elektronickom systéme, zasielku som overil, skontroloval, vykonal fotodokumentáciu, súbor som vyextrahoval, zrátal som hash hodnoty, aby bolo možné zvukový súbor identifikovať a následne som pristúpil podľa uznesenia k prepisu nahrávky v danom časovom rámci. Tak procedúra bola taká istá v druhom znaleckom posudku z roku 2019, kde teda ale uznesenie došlo zo súdu, otázka bola len jedna znova, prepis zvukovej nahrávky, zadanie v uznesení bolo nepresné trochu, ale proste vykonal som prepis v danom časovom intervale zo zvukovej nahrávky uložené v súbore, ktorý bol uložený na stope. V prvom prípade to bolo DVD, v druhom prípade to bolo CD. Je tam aj fotodokumentácia stopy. Takže takto. A zhruba technický postup, jednoducho súbor sa skopíruje, overí sa znova hash, či sedí, či súbor nemá narušenú integritu so súborom na dodanú médiu, súbor sa prekopieruje na stanicu počítačovú a súbor sa prehráva a prepisuje. Ja som v tejto veci vypracoval dva posudky. Prvý číslo 2151, roku 2017, kde som vykonal prepis. To vypracoval prepis časti nahrávky súvisiacej z udelovania. A druhýkrát na základe rozhodnutia súdu som vypracoval posudok číslo 6306 forma 2019, kde som vykonal prepis celé toho zvyšku teda. Toho tam bol znovu časový interval zadaný, ale vlastne to bol zvyšok toho rozhovoru tých dvoch hovoriacich na hranke. Ja som pri tom postupoval standardným spôsobom s tým, že rozhovor bol skopírovaný do čoho si to kopírovalo? Do pracovnej stanice našej kultúry. Stanice. Neprepisuje sa z originálneho média, pracuje sa s kopiou súboru a overuje sa to rešovanie. A následne na základe prehrate si vypracoval to. Áno. V tomto prípade nebola potrebná úprava nahrávky, takže prepisovalo sa úplne z originálu. Nebola potrebná úprava nahrávky. Dobre, pán Zána, musím vás teraz poprosiť, aby ste nám upoznámil s tým prepisom. No, v akom zmysle? No, dobre. Nemám mikrofonický hlas, ale... Takto až. No. Alebo netrváte na tom? Netrvám len túto časť, tú začiatočnú časť, kde tu, to je na strane 7. To je nový, myslím.
ten nový. Dobre, pán, takže ten pôvodný posudok, ten nemusíme čítať vôbec? No, to sme už čítali. Nečítali sme nič, len pre nahrávku, lebo vy ste nesúhlasili s čítaním? Áno, lebo, preto sme zavolali znalca. Áno, lebo chýbala táto prvá časť. Pre mňa je tá prvá časť najpodstatnejšia, pretože tam som hovoril o tej roxorovej revolúcii a roxorovej odpade. No ale tuto, čo pán znalec tu má napísané, kde hovorím, aby všetky proste niekto, a tam je napísané nezrozumiteľné, ale keď sme to počúvali, tam bolo jasne zrozumiteľné, hovorím, aby niekto neblbol a nebláznil. Ale to tam nie je napísané, tu je napísané nezrozumiteľné. Na prepise to bolo počuť a pán odborník tu hovorí, že to nie je zrozumiteľné. Hovoríte ktorú časť? Čo tam mám predchádzalo? Proste atlet. Proste niekto neblbol a neblázil tam malo byť, ale... Ale čo tam predchádzalo? To mi prečítate. Čo tam predchádzalo? Čo tam je napísané? Ktorý sa... Nezrozumiteľ mám trikrát. Viackrát. Ale tam je nezrozumiteľné, a tu to bolo zrozumiteľné, tak to počúvali. A zvlášť táto veta bola zrozumiteľná. Ukazujem na to, že... No dobre, najprv sa vrátime ešte, lebo sme to ani prečítali. Tak aj pán prokurátor, vyjavíte sa, že v podstate aký vy máte návrh, čo sa týka čítania prepisu celého toho rozhovoru. No aj tak sa povedal, že na to nebolo doručené. Ale... Máme len jedno, odlučujeme. Ale ja netrvám na čítaní, čiže nechám na zvážení súdu. Ja netrvám na čítaní. Nemáte ešte originál nejaký, lebo ste nám len poslal, nie. Pán Žalec. Vy ste nežiadali počet kopií, ja vtedy štandardne dávam dve. Vyšetrovatelia si píšu do uznesenia. Jeden nemusí číslo, a druhý dostal obžalovanie. Mám to na svoje archívne kopie z nášho archívu, takže... Na našej stránke je archíve, tam by sa to bolo počúvať. Obžalovanie, dobre, vyjadrite sa, že ktoré z ktorých z tých posudkov a ktoré časti žiadate by boli prečítané. No tak tá... Si neviem, či sa dá čítať, keď tam... Ja... Kúšu to prehrávali celé, hej? Ale v podstate vy ste toto namietal práve, že to namietate, že nie je celý rozhovor prepis. Tam nebol. Teraz je. Teraz tam je, ale v tom prepise... No nie si tým spokojný. ...je to označené ako nezrozumiteľná. Dobre, ale ja sa vás pýtam, ktorú časť chcete prečítať, lebo musíme najprv, aby ja som vedel to aj zaprotokolovať, prečítať a potom vy to môžete namietať, že tam bolo niečo, čo bolo podľa vás zrozumiteľné. Tak ktorú časť chcete čítať? Teda tak... počítať čo teraz, ten nový posudok? Áno, z toho nového posudku. Ten stačí, hej? Áno, M2. Od M2. Ale M2 to je... M2 je všade. To je od začiatku. Ja by som to identifikovali. Čas, neviem, no. Ukážem vám to. Nie, tak poďme za radom, tu na. Táto časť, túto, odtiaľto, kde to... Nezrozumiteľné. Odkáď ešte raz? Odtiaľto, kto začína. Na strane 6. Ale dočkajte, ja to prečítam. Dobre. Oboznámuje sa čas, na vašeho posudku. 6306. Pod majiteľ na strane 6 a tú časť. Ja navrhujem prečítať len časť posudku nového. Dobre, potom dajte to oboznámenie sa. Začnem teda tam, kde už je nejaká súvislá veta. M3 je kto? Pán znalec. Takto, ja neidentifikujem hovoriaci v tomto posudku. Sú to zaradom, je to tretí hovoriaci s mužským hlasom v poradí.
tam ani otázka neznela, ani nikde nie je napísané, kto to je. Vy ste neidentifikovali? Nie, taká otázka ani nebola, ani sa k tomu nevyjadrilo. Dobre, M3, počkaj, Rudiger, počkaj, ja som chcel sa najskôr odpýtať, ja som tu avizoval aj platformy nezrozumiteľné. To už nedelu sme spomínali, ak sme tam vložili nejakú takú tajničku. Vy ste otvorili s Martinom Daniem, lebo som postrel, že nejaký online obchod, predajne roxorov. Viem, že ty si taký propagátor toho, že bez roxorovej skyči to nepôjde, že si zastancom prvej revolúcie, otvorili ste takýto online obchod. Ja ako to vôbec funguje, alebo to bola nejaká kačica, to zrejme ste teda stadu veseli sa, či šedivý. Predstaviť sa, hovoriaci M3 sa predstavil v texte ako Pavol Šedivý, ale či to bol on, k tomu sa ja nevyjadrujem. My sme to opúšťali. V poriadku, ja len konštatujem. Posledná len dvaja boli, prečo tam vlastne máte troch? Na začiatku bol nejaký neznámy hlas, ktorý to zavolal. Hej, ale v tej časti boli už len dvaja, moderátor a obžalovateľ. Nejaký tam bol hlas pozadí, jednoznačne, a bol to iný mužský hlas. Ale to bol cez telefón a tam vlastne boli nejaký neviem, šumy. Ako ja sa k tomu nevyjadrujem, jednoducho počul som tam ďalší mužský hlas na začiatku v tomto časovom úseku, tak som ho tam zapísal. Dobre, odpoveď. Tak, nie, to nie je online obchod, to je proste, už potrebujeme ukončiť prípravku. Teraz, čo my robíme za projekt nezrozumiteľné, je za príspevok. Ja neviem, koľko to za projekt nezrozumiteľné, 10 eur, či koľko ľudia dostanú do Stropoxerovú, či tých, ktorí sa chcú zúčastniť tejto krávej za projekt nezrozumiteľné cie, asi revolúcie, ale predtým, to keď čítam, to je ešte horšie, ak ten... No. Tak to je naživo, lebo to je tam dávate všetky písmenka a natiahnutie slov. To je princíp nášho prepisu. Ako čo počujem, to píšem. Vrátanie, tam nedodržiavam ani gramatické. Čo počujem, to píšem, áno, áno. Ak potrebujem vyjadriť mekčenie na nepatričnom mieste, tak dávam aj na to mekčenie. Dobre, revolúcia, ale predtým, aby všetko proste, alebo nie, zátorky jednorozumiteľné. No, tam to bolo zrozumiteľné. Tam si sa mal vyjadrovať, že... Že aby nikto neblbol a nebláznil, že máme na tej facebookovej stránke, práve o to išlo, aby sme predošli týmto nedozrozumeniam, že ja tu idem niekoho zabíjať, že na tej facebookovej stránke je ten opodstatný strach, o čom tá roxová revolúcia je pre tých, ktorí nevedia. Takže ak by mal niekto obavy, že ja tu idem niekoho zabíjať, za akým účelom hovoríme o zabíjaní, za akým účelom hovoríme o krvi prelievaní. Nie, že ich chcem ozaj zabiť, ale aby mohli požiadať o politický azyl bez problému. Že to je požiadavka zákonov, amerických zákonov, že musia preukázať opodstatnený strach. To je podstata celého... Pokiaľ som hovoril, že ľudia dostanú do Oxfordovú tyč, ktorí sa chcú zúčastniť Oxford revolúcie, tak tiež som vravil, aby neblblí. Prosím? Čo ste vravil? Že aby ľudia neblblí a nebláznili ohľadom Oxfordovej revolúcie. Aby ľudia neblblí a nebláznili, čo ale? Čo ale je uvedené v posudku ako nezrozumiteľné. Hoci pri prehrávaní bolo to zrozumiteľné, keď sme tu... Ďalej, tam je článok hneď, to je... Zastávam na hlavu, kde je to v podstate strach. Takže táto revolúcia to nebude, štýlo Majdánu. Proste keď to budú nejaké protesty, alebo budú sa také hovadiny, nezrozumiteľné jeden, druhého. A tu máte ďalej jeden, druhého, budú tu ľudia, nezrozumiteľné po hlave. No, a tam sme, ja si hovorím, že tu nebudeme ľudia byť jedno druhého s roxorovými tyčami po hlave. A tu miesto toho, keď sme to počuli, jasne hovorím, že to nebudeme byť po hlave, tu je napísané nezrozumiteľné. Zase nezrozumiteľné. Jeden druhého nezrozumiteľné. A tam sa hovorí, jeden druhého nebudú byť po hlave. Že to nebude Majdan, že tu sa nebude ľudia byť po hlave, ale že
aby mohli preukázať opodstatnený strach pri žiadaní o azyl. A toto je... Ja som tým mienil to, aby u týchto ľudí bol vyvolaný opodstatnený strach a... práve tým, že by čo, akože by mohli byť napadnutí rocovými tyčami. Práve, že... Uvádam v tom nejakú logiku tú vašu, no, hej? Však preto je to vysvetlené v tomto celom článku. Tam je to vysvetlené. V tomto myslíte? Áno. Poznamieme to. No. Že tá požiadavka amerického zákona je tá... To, hej, to si už vysvetloval, ale ja sa vás pýtam vlastne, že to je opodstatnený strach, ste u nich chcel vyvolať tým, že budú napadnutí rocovými tyčami. Nie, že im povieme, čím, že... Čím chcel vyvolať ten opodstatnený strach? Aby oni mohli preukázať opodstatnený strach. Tým, že my tu chystáme krvavú revolúciu, tým, že my... Vy ste boli dohodnutí s pánom Poliačikom? Pánom Zadkom a pánom Brickom? Nie, však práve preto... Akože fiktívne... Som to uviedol. Aby oni mohli akože ísť na potom žiadať o azyl v Amerike? Problém je, že... Nie za sami, že by ste boli dohodnutí. Pán Poliačik nečítal a ani nepočul tú reláciu. Keby tú reláciu počul, tam by dostal odkaz na tento opodstatný strach, aby vedel, o čo sa jedná. Pán Poliačik do dnešného dňa nevie, o čo sa jedná. A to práve touto roxorovou revolúciou, aby mohli potom požiadať o azyl. Spojený štátov americký. Tak keď si to... Ja som tiež uvádzal v tej relácii, že to nebude Majdan. Že to nebude Majdan. To je teda zrejme, že si nechcel násilie, hej? Áno, však to je... Že som nechcel propagovať násilie. A pán Poleš by to vedel, keby si to vypočul. On to do dnešného dňa súhlasí. Tak to je jeho vec, či si to vypočul. A tak preto je zavedený, preto má strach z ničoho. Pán Poliačik si to si mohol prečítať, čo je predmetom opodstatneného strachu. V prípade mu to môžem dať teraz, ak... Chcelo by to možno inak, že mal. Tak v prípade môžem dať teraz. Ty sa mi krátko si vyjadri, toto budeme oboznamovať. Ale neviem, či je k tomu, či to je... Nie, ja som oboznamený veľmi dobre s tou fikciou, ktorú tu pán obžalovaný prezentoval na poslednom pojednávaní. Znovu upozorňujem na to, že keď hovoril o ľuďoch, ktorí ak neuposlúchnú výzvu, že majú opustiť tento štát, tak ukazoval priamo v tejto sále, priamo na mňa a nevyzeralo, že by to bol humor. To znamená, že ja stále chápem jeho verziu reality ako takú, že na Slovensku má dôjsť k zmene pomerov od liberálnej demokracie smerom k nejakému typu totalitného zriadenia štátu, v rámci ktorého ľudia budú vyzvaní, že ak nesúhlasia s týmito zmenami pomerov, tak môžu na základe opodstatneného strachu opustiť tento štát a že pán Baský nám týmto, lebo na mňa vtedy ukazoval, dáva na to pádny bol. Čo ja považujem za priame potvrdenie toho, z čoho je pán Baský obžalovaný, za úmyselné šírenie strachu a za úmyselné vyhrážanie sa. To som povedal už minule a nevidím dôvod. Ja s týmto nesúhlasím, čo tvrdí pán obžalovaný. Ja toto považujem za pokus o prechod od demokratického zriadenia k totalitnému. Už na minulom pojednávaní prezentoval obžalovaný, že čo môže nasledovať, ak nepožiadame o predmetný azyl. Tiež to vnímam v kontexte, že ide o šírenie strachu. Proti ľuďom, ktorí dobrovoľne neopustia túto krajinu a na ktorých poukazuje obžalovaný. Dobre, ďalej chcete niečo čítať z
toho... Zatiaľ to je všetko. Nie zatiaľ, buď teraz, ale tak, už potom... Tak nie, to hlavne, čo sa týka prepisu. Čo sa tých prepisov týka obidvoch znaleckých posudkov, no. Sme prehrávali celý záznam, to znamená, toto čítať nemusíme, ale vlákom teda návrh, aj som to dal, takže sa vás pýtam, že či stačí. A tak niečo z toho čítať, alebo nechcem? Čítať už nechcem nič. Prehrávali bol celý rozhovor. Ale čítať už nechcem nič, len toto sme prečítali, kde tu je uvedenie nezrozumiteľné a viete, že to bolo zrozumiteľné, keď sme to tu počúvali, takže... Tak ak to nebolo zrozumiteľné pre znalca, tak... Práve... Ja nemôžem doplňať slova z kontextu. Dobre. Ja, vy ste hovoriaci, ak ste to boli vy ten hlas, tak vy sa poznáte. Vy ste to možno rozumeli, lebo ste to... Od vás to pochádzalo, neviem, či ste to boli vy, ale ja som to nerozumel. No, ak som na pochybách, ak som taký, že tak tam dám s otáznikom, ak je to na 100%, len to nejako prehltnuté. Ak naozaj neviem, ten hovoriaci označený M2 strašne hltal slova na zazname a keďže to bolo cez telefón, boli tam dosť poruchy. Takže nie, ako určite keď som napísal nezrozumiteľné, tak som nerozumel. Trvám na to. Dáme slovo. Ja som napísal, že je to nezrozumiteľné, tak som to naozaj nerozumel vôbec. Možno autor rozhovoru vedel, čo povedal, ale ja to nemôžem doplňať z kontextu. Ak by som nerozumel úplne, tak by som to tam napísal, ale s otáznikom. No. Ešte tak, ako tu je to v legende napísané. V zatvorke, v tyčami s otáznikom. Áno. A tak, akože... No, preto... No, môže? Môžete. Preto som namietal, že aby tento prepis bol spracovaný nezávislým znalcom, a nie tento ústav... Ale znalec je nezávislý znalec. Ale on je z kriminalistického expertizného ústavu. To je príslušný policajnému zboru, ktorý ma stíha. No. A keby to bol nezávislý znalec tam... Chcete sa k tomu vyjadriť, pán znalec? Nemám sa k tomu čo vyjadriť. Ja som dostal uznesenie, ja som splnil úlohu, zadám uznesení. Nie som povinný, nesmiem hodnotiť právne závery. Nie sa vás pýta, teda znalec vás obžalovaný spoložuje za nie nezávislého. Ja sa k tomu neviem vyjadriť. Právne závery nemôžem ako znalec robiť. Ja som to dostal... nemôžu žiadne. No veď práve. Dostal som uznesenie, kde bola úloha, úlohu som splnil. Ja považujem vzhľadom na to, že znalec pracuje pre KRUP, že... A teda iné nechcete čítať časť článku? Nie, to je tá najpodstatnejšia časť, ktorá... Iné časti prepisov znaleckých posudkov nežiadam poznám. Pán prokurátor, vy máte otázky na znalca? Nemám otázky, ďakujem. Poškej, vy máte otázky na znalca? Pán Daň, vy ste verejný. Nemôžete sa mi opýtať. Ale svedok sedel celý čas. Ale on je znalec, vysadnite si. On je znalec, on nie je svedok, vysadnite si. Ja neviem, jak vám to povedať. Ako chcete mi vyhodili z pojednávačky, ja vás nepotrebujem vyhodiť z pojednávačky, aby si mi potom zase vypisoval volačo. Ale zase musí to byť taká kultúra, rozumiete? Ja nevrajem, že tu musí si jak socha sedieť. A chápem, že sa vás to týka, že ste do toho zaangažovali. Však prijete si na svoje pojednávanie určite. Ale proste tu musí niečo byť, proste to bohužiaľ, ja vás nechcem vydať vyviezť, ale keď budem musieť, tak to budem musieť spraviť. Niečo to vôbec som to spravil raz a sa som to ukážil. Dobre, nemáte ani pani Poškej, nemáte otázky na znalca, hej? Dobre, pán znalec, vy uštujte si potom už znalečné. Teda ak si budete uštovať. Pravde, potom nie. Dobre. Dobre, poznáme sa to, čo doručil obžalovaný. Obžalovaný.
pozrieť na nejakú kopiu, teda z stránky. Opodstatnený strach, veľkvánny pír, politický jazdov, ktoré zájom zároveň aj ľuďom, ktorý opodstatnený strach z perzekúcie v jednomocnej krajine. Ešte mi povedzte, že vlastne toto je čo, kto to písal? Prosím? Že toto je čo, kto to písal? Ja som to písal. Vy ste to písal. Tak vám to prečítajte. Čo je to, čo ste vám udiali? Dobre, môžem. Obžalovanie oboznamuje dôkaz, ktorý predložil súdu, ktorého je autorom. Opodstatnený strach, well-founded fear. Politický azyl v USA, to môžem normálne čítať, ona to píše? Dobre. Politický azyl v USA je udeľovaný iba ľuďom, ktorí preukážu opodstatnený strach z perzekúcie v ich domovskej krajine. Bol by absolútny nezmysel robiť teraz revolúciu bez prijatie opatrení, aby sa neopakovalo prevracanie kabátov ako v roku 1989. Dnes je už absolútne nepotrebné vysvetľovať tie katastrofálne a tragické následky pre Čechov a Slovákov, keď po revolúcii boli dovolené a umožnené ľuďom z predchádzajúceho režimu prevrátiť kabáty a pokračovať ako keby nič. Definícia, ja to je také maličké písmená, tu čas, čekajte, definícia, máme na odpovedčke, definícia opodstatného strachu, tak to opodstatný strach, well-founded fear, a to už, ja to prečítam, no, tam maličké. Definícia opodstatného strachu je taká široká a taká tak abstraktná, že žiadateľom, politický jazdor často, alebo je často odmietnutý, preto musím jasne, zreteľne, nekompromisne deklarovať ako prvý cieľ našej revolúcie zabitie a usmrtenie všetkých zločincov hajzlov, ktorí participovali na tomto režimu od roku 1989. Tak im dáva možnosť poistne získať politický jazdor, ktoré za v inej krajine, ešte predtým, ako ich pochytáme, umierne na smrť so železnými tečami, kde tu začíname poznova a lepšie. Áno. No a teraz už môžem ďalej čítať. Psychopatické blúznenie. Na prvý pohľad dávať za prvý cieľ našej revolúcie tu na Slovensku krvavo a brutálne ubiť na smrť celý režim, ktorý tu vládol od roku 89, sa môže zdať všetkým ako psychopatické blúznenie a idioti dokonca to budú prirovnávať a budú tvrdiť, že je to isté, čo pred nedávnom viedlo tragédii v Norsku. Títo idioti vôbec nechápu, že práve tým, že jasne, zreteľne a nekompromisne deklarujeme ako prvý cieľ našej revolúcie zabitie, teda usmrtenie všetkých zločincov a hajzlov, ktorí participovali na režime od roku 1989, pán sudca, prosím, dosiahne sa pravý opak. Dosiahne sa pravý opak. Neukazujte, keď ste ukazovali. Ja? Tak dobre. Nie. Dobre, tak keď hovorím o zabiť všetkých zločincov a hajzlov, niekto sa cíti zločincov, ja neviem, no tak dobre. Vám sa to zdá, že strana, no však dobre. No však, viete, ako trafina ho zagágala. No. Ja som ho tam nemenoval, ja som pána nikoho nemenoval. Ani pána Zaďka som nemenoval. Dobre, no. Títo idioti vôbec nechápu, aha. Títo idioti vôbec nechápu, že práve tým, že jasne, zreteľne a nekompromisne deklarujeme ako prvý cieľ našej revolúcie zabitie, teda usmrtenie všetkých zločincov a hajzlov, ktorí participovali na režime od roku 89, dosiahneme pravý opak. Zabránime hroznému, krvavému a beštiálne brutálnemu vyúčtovaniu a nikomu sa neskriví ani vlas na hlave. Nikomu sa nič nestane. Ako to bude možné? Pretože takto vytvoríme pre tých zločincov a hajzlov
podmienky na rýchle a bezproblémové získanie politického azylu v USA. Prečo je dôležité vytvoriť podmienky na bezproblémové získanie politického azylu? Preto, lebo politický azyl v USA je udeľovaný iba ľuďom, ktorí preukážu opodstatnený strach z persekúcie ich domovskej krajine. A well-founded fear, to je po anglicky, o persecution in their home countries. Lenže táto definícia opodstatneného strachu je tak široká a tak abstraktná, že veľmi často politický azyl je odmietnutý. Dokonca o probléme získania politického azylu bol natočený 119-minútový dokumentárny film s názvom Well-Founded Fear. A tu je uvedený direktor, producer Sherry Robertson a Michael Carmini. Distribútor toho filmu Epidermos Project, tu je aj adresák. Proste tieto, no. A to, tu sa aj potom odkazy na článok vo Wikipédii. No. Takže ak by sme jasne, zretelne a nekompromisne nedeklarovali ako prvý cieľ našej revolúcie zabitie, teda usmrtenie všetkých zločincov a hajzlov, ktorí participovali na režime od roku 89, mohlo by sa stať, že všetkým by sa nepodarilo získať politický azyl USA, my by sme ich pochytali a potom ubili nasledzo železnými tyčami, alebo by skončili podobne ako Čaučesku. A tu potom to ďalej pokračuje. Je tam YouTube film. Pozrite sa, čo sa stalo Nikolovi Čaučesku. Arogantný idiot, keď mu radili, aby zbalil kufra ušiel, on neušiel. A potom, keď už utiec aj chcel, už nemohol. A takto pekne skončil rozstrieľaný aj so svojou manželkou. A tam je video, kde bol Čaučesku rozstrieľaný. No. A potom nakoniec. Ako vidíme, Čaučesku to mal celkom dobre. On skončil veľmi rýchlo, s dávkou zo samopalu. Ale títo Dzurinda, Fico, Mikloš, Radičová, Slota, Bugár, Figel, Sulík, Matovič a ich Paholkovia, ich Bireši a Poskochovia a ostatní fašistickí zločinci a hajzli tohto režimu 1989, ak budú sprostí a arogantní ako Čaučesku, skončia horšie ako on. Budú ubití na smrť s železnými tyčami. A celé obdobie po roku 1989 bude vyhlásené za obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. Takže to je celé. Takže toto je v podstate vaša obhajoba, dá sa povedať, hrnutá komplexne. Áno, to... Fingovaný útok vlastne na poškodenie, ktorý vlastne potom na požiadne politické zemlice. Prosím? Že fingovaný útok na poškodenie, ktorý by potom v podstate mali požiadne politické zemlice. Nie, fingovaný útok? Nie. To nie je útok, proste oboznámi, aby mali umožnené bezproblémové získanie politického azylu. Dobre, budú môcť preukázať... Ja sa to pýtam, že v podstate tými idiotmi a tak ďalej, čo sa na mimo vyjadrujete, myslíte vlastne politikov, hej, a tých posledí, ktorí uvádzate tam na záver, tak tomu rozumiem, hej? To je príklad, to nám príklad. Chcete k tomu ešte niečo doplniť? Ja myslím, že to bolo dosť vystižné. No nie, to je všetko. Toto ste vlastne urobil po tom pojednávaní, či to bolo už predtým? Toto už je roky je to tam na mojom webe. A je to na stránke, Facebookovej stránke, Roxová revolúcia, Roxová odplata. A práve preto v tomto prepise, toho rozhovoru, aj keď sme to počúvali, som predtým, ak som začal hovoriť o niekoho zabíjaní, ja som tam jasne hovoril, vy, ktorí neviete, aby ste neblbili a nebláznili, pozrite si, Roxová revolúcia, Roxová odplata, aby ste vedeli, o čo sa jedná. To ako voláte? Status, alebo čo to je, ako máte? To je na... Ale nie, to je, ako toto vy nazývate, to je na svoj postoj. Takto, čo máme... Mám napísať váš postoj, alebo... Nie, to je, jak by sa to dá písať, to máme na Facebookovej stránke, máme odkaz, toto je na mojom webe. To už máme niekoľko rokov na mojom webe. To, čo som prečítal, s tým sa stotožuje, nechcem tomu nič doplniť. Tento odkaz mám na webe už roky. Na Facebooku, Je link na
tento k... Na Facebooku mám link. Na... Na tento článok. Áno, na tento článok. Na toto objasnenie, o čo ide v Roxovej revolúcii. Dobre, môže sa taktiež poškodenie vyjadriť, k tomuto dôkazu, ak chcete, pán Poliačin, sa páči. Z toho, čo sme teraz počuli, nejakým spôsobom nevyplýva, že by išlo o humor. Žiadny. A teda, ak to máme brať vážne, tak to, čo sme teraz počuli, je snaha o zmenu spoločenského zriadenia, kde liberálna demokracia a vláda práva bude nahradená iným režimom. A v rámci tohto nového režimu je možné predstaviteľov predchádzajúcej politickej garnitúry vraždiť Roxorovými tyčami v prípade, že neuposlúchnú tú láskavú výzvu, že by namiesto obrany tomu, čo ho veria a čo si predstavujú ako najlepšiu možnú správu veci verejných, to je... namiesto tohto majú požiadať o azyl v Spojených štátoch amerických. Ja toto nepovažujem za humor. Mne z toho vyplýva to. Pán súcer, viete, ešte potrebovať? Nie, vy môžete odísť. Jasne. To môžete zostať ako verejnosť, ale ste už mohli odísť zdávno. Ale som sa nedelal, kde si šiel. Dobre, to nie. Dnes to vyplýva to, že žalovaný sa snaží o zmenu režimu. A fakticky vyzýva predstaviteľov, či už minulej alebo aktuálnej vládnej garnitúry, aby požiadali o azyl. V opačnom prípade budú ľudí Roxorovými tyčami. Tak, hej? A keď sa pozrieme vlastne na to, že z čoho je pán Baský obvinený, to mám presne. Prečin násilia proti skupine obyvateľov a prečin podnecovania, tak z tohto nijak nevyplýva, čo sme práve počuli, že by to pán Vásky nemyslel vážne. On pracuje s podľa mňa milnou fikciou, že keď by nejakým spôsobom sa mu podarilo dosiahnuť zmenu režimu, tak všetci, ktorí tu dnes vládnu, by sa tomu podriadili a akceptovali túto zmenu. Ja pracujem s takou verziou reality, že všetci, ktorí sa podielame na spravovaní tejto krajiny, by sme ju bránili a tým pádom podľa toho scenára, ktorý sme práve počuli, je odôvodnené báť sa na mojom mieste smrti Roxorovou tyčou. Mám za to, že obžalovaný pracuje s milou fikciou, potom, ako sa mu podarí zmeniť režim, tak s nami, ktorí sme pre neho nepovolení, sa môže vytvoriadať, kde obserovať tyču. Pán Božko, na tohto poviem, vy už veľakrát hodnotíte veci, asi budete mať tu presko záverečné reči. Hej, lebo toto v podstate sú už v podstate predčasné veci, aby sa tam neopakovalo. Ostatné obžalovaní, chcete sa vyjadriť? Len ešte pri stotožnení, keď si pozrieme ten článok, Sulík, Matovič, Radičová, boli ľudia, s ktorými ja som bol súčasťou... Ale je tu aj Fico. Áno, boli ľudia, s ktorými ja som bol súčasťou jednej vlády. A preto mám dôvod sa domnievať, že keď sa... O to ide, aby ste mali vlastne strach. Áno. Nemáte problém. Počujete to sám, pán Štúca. Nemáte problém? Humor, nie je to žiadny humor, ide o úplne vážne vyhrážanie sa násilím. Každý nech si spraví. Ja to považujem za vážne vyhrážanie sa násilím. Ja toto považujem za vážne vyhrážanie sa násilím. Že pokiaľ naozaj nepožiadame o ten azyl, tak budeme napadnúť. Ešte poukazujem na to, že ešte poukazujem na to, že
politici s politikmi, ktorých, o ktorých poukazuje obžalovaný na konci článku. Som fakticky bol učiteľ dobrého vlády. Tak? Dobre, chcete sa vyžičný poškodený vyjadriť k tomu článku? Ja vám som sa povedal, že stále potvrdzuje, čo je obžalovaný na vás. Ešte som chcel... Poškodený zadko, obžalovaný potvrdzuje stále to, čo je obžalovaný. Ešte pána Poliačíka by som chcel spýtať. No, pán Poliačík, je to pravda, že ste priznal, že používate heroín, kokain, marihuanu? Ste, že no, to nejak súvisí, pán? No áno, lebo to vyvolalo paranoju. Používanie drog je jasne dokázané, ako heroín. Ale to nie je otázka, ktorá sa týka tejto veci. Áno, paranoja, on má... Môžete odpovedať, ak chcete. Je to na vás, ako odpoviete. Chcete na to odpovedať? Ja vás nutím do toho, nemôžem, aby ste na takúto vec odpovedali. Nemám dôvod na to odpovedať, nejak to nesúvisí s tým, o čom sa práve teraz rozprávame. Všetko, čo som povedal, logicky vyplýva z toho, čo je uvedené v tom článku. Ale súvisí, tieto drogy vyvolajú paranoju. Dobre, to ste sa už viedol, to sme už vyriešili, že sú nepovolené duševné vyšetrenie poškodeného kvôli poškodených, alebo poškodeného poliečiteľa kvôli tým drogám. Takže? Poškodený poliečik. Ja sa nemôžem vyjadrať o otázke. Takže... Obžalovanom, dajte to za povrchy, týkala sa používania drog. Dobre, sú nejaké návrhy doplnené dokazovania, pán prokurátor? Nie. Obžalovaný okrem toho, čo ste vlastne žiadal vykonať tie dôkazy, máte nejaké ďalšie návrhy na doplnené dokazovania? Tak doplnené dokazovanie nielen pánovi Zaďkovi, ja som tu mal návrh presunúť, či má zbrojný preukaz a či má v držbe nejaké zbranie. A tutok by som... To je, by som to, čo to je? To nie je návrh na dokazovanie. Nie, nie, len sa chcem tomu vrátiť, že on... Chcem sa ho spýtať na to, alebo čo? Áno. Či má zbrojný preukaz, alebo čo? Áno. Chcete sa k tomu vyjadriť, pán doktor? Nemám čo tu rozprávať. My sa vyjadria k tým nahrávkám, ktoré robili, ktoré urážali pani prokurátorku, ktorá ho obžalovala. My sa k tomu vyjadria. Ale nie, či ja mám zbrojný preukaz. Máte v držbe zbranie? Sa vyjadrite, keď nahrávke, čo ste... Ale nebudete sa vyjadrovať, či máte zbrojný preukaz. Máte, ja sa mám... Nebudem sa vedrať k tomu, či mám zbrojný preukaz. Nemáte návrhy na doplnené dokazovanie, toto nie je doplnené dokazovanie. To je všetko. Poškodený, máte nejaké návrhy na doplnené dokazovania? Uznesenie súd vyhlasuje dokazové za skončené, udeluje slovo na záverečnej reči, pán prokurátor, nech sa páči. Vážený súd, vykonanie dokazovanie pri právnom konaní aj na hlavnom pojednávaní mám za nepochybne preukázané, že skutky alebo skutok, ktorý je popísaný v žalobe, sa stal tak, ako je v nej popísaný.